Bolo raz jedno kráľovstvo. Napísať dalo by sa o ňom 1000 kníh. Aj dedina tu bola a v nej veľa ľudí. Pravdivý príbeh zažil každý z nich. Teda keby nebol princ, tak by bol určite princezná. Tamto je ďalší krásavec. Preto ho vraj kráľovná nevestu radšej nehľadá. Vďaka. Škoda tých pekárskych mládencov. Bolo by pre nás o 7 pýtačov viac. Moja mamka vravela, že ten najstarší z nich. Tak prezradíte mi, čo vy všetky viete, iba ja nie? Všeličo sa povráva. Nuž podľa mňa, jediný, kto vie, čo sa naozaj stalo, je ona. Ak ste bosorka, hádam, viete, prečo som prišla, nie? Pravda, že viem, čo ťa sem priviedlo. Osud bratov. Zavinila to tvoja matka. Ona ich prekliala. Bodaj by ste zhavranili. Keď po kliatbe 7 bratov zhavranie... Každá kliatba sa predsa musí dať nejako zrušiť. Nejako áno. Urobím čokoľvek. Čokoľvek? Čokoľvek mi prikážete, to urobím. Zachrání ich sestričkino mlčanie. Musíš sa vzdať všetkých slov. Napísaných aj vyslovených. Ak nám máš čo vysvetliť, teraz je tá pravá chvíľa. Ty tie ústa nezatvoríš, aj keď ich vôbec neotvoríš však. Musí sa zľaknúť! Pane Bože! Rozprávka na motívy Pavla Dobšinského. Musíme sa sústrediť na ňu. To dievča tu zostane. Tak dosť. Je to môj hosť. A ja ťa, mamička, prosím, aby si sa k nej tak začala správať. Mamička! Neomdlievaj nám! Sedem zhavranelých bratov. Čo skoro v kinách. Hlavne, že ste prišli včas.